Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám iba dva životy, žiadnu napovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Toto mi asi nepôjde, takže dám, nechcem spustiť úlohu, pokračovať. Eufemizmus je zjemnený výraz. Musím sa opäť dostať na striebornú úroveň. Spevák kapely Krištof. Richard Krajčo. Autorom drámy Biela Nemec je Karol Čapek. Ako sa volá polostrov, na ktorom sa nachádza Dánsko? Ľudský. Ako sa volá krstným menom talianský tenorista Pavarotti? Luciano. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? No. 2x9 je 18. Skúsim sčítať cifry. 11, 13, 14, 22, 30. 11, 13, 16 a 6 je 22, 30. Vyzerá, že by tu mohlo byť 16, 17, 25. Potrebujem 5, tu je 10, tu je 3, tu je 5, 32, nie, 36, 16, 17, 25, 36, 36 je tu, 36 je tu, na dvoch miestach 36, na dvoch miestach 28, na dvoch miestach 18, že by to bolo tak. A toto už našeli ako. Možno. Jeden život. Takže bude to asi krátke video. 102 deleno 17 je koľko? 5 to by bolo. 32 mal 6. 6 krát 102, takže vydeliť, to je 4 a 204. To také niečo nie je. Lebo to je 3. Takže 153. Strieborná úroveň, aspoň to. Detektív, ako americký prezident, Carter. Medzi popalské štáty nepatrí Fínsko. Aspoň nápoveda. V akom oceáne sa nachádza Alboránske more? Dal by som asi tiché. A má to Atlantické. Neviem, či to nie je pri Španielsku. Alboránske. Alboránske číslo. Oranžové bude 16. Lebo 16 krát 3 je 48. Fialové bude, keď to očítam, to bude 12, na polovičku je 6, fialové je 6, zelené, 16 plus 6 je 22, keď to dám na druhú stranu, mi tam zostane 56, zelené je 56. A teraz polovička fialového, čiže 3 plus 3 plus 3. Toto vyzerá byť aká časť? Štvrtina. Štvrtina oranžového, čiže 4. 3 plus 4. A potom tam máme, keď je štvrtina, tak aby to bola polovička, to je na štvrtina, ani to budú 3 štvrtiny. 3 štvrtiny zeleného. Zelené je 56. 1 štvrtina je 14. Áno. A 3 štvrtiny 14 krát 3. 14 krát 3 je 50, 42. 3 plus 4 plus 42.
keď to dám dokopy, to je 49. 49 deleno niečo. 49 deleno niečo. Mínus odmocnina. Fialová, keď to dám dokopy, je polovička, čiže 3. Plus štvrtina zo zeleného. To je 56. Štvrtina je tá 14. Áno, 3 plus 14. A štvrtina je ešte aj oranžového. Čiže 4 po 16. Dokopy to je 14 po 4, 18, 21. A to sa mi nejako nezdá. Takže ešte raz fialovej polovička. To je 3, súhlasím. Štvrtina zo zeleného. 56 deleno 4, to je 14. A štvrtina z oranžového 4. 7, 21. Niekde som musel robiť chybu. Stínem to ešte. Takže oranžové je 16, to je jasné. Na druhú stranu to je 12, na polovičku je 6. 6 a 6 je 12. Počkaj, nie, a som to mal sčítať. Takže 2 fialové sa rovná 28 plus 16. A to je 44. 28 plus 16, 44. Takže fialové je 44. A na polovičku to je 22. Takže fialové je 22. Neviem, to asi už nestihnem. Takže oranžové 16, fialové 22, to je dokopy 38, chýba mi na zelenú 40. Takže fialová polovička to je 11. 11 plus štvrtina z oranžového, to je 4, 11 plus 4, a ešte tam máme čo, 11 plus 4, to nestihnem, navyše mi nepíše pero, 11 plus 4 je 15, a štvrtina na 3 štvrtiny, a 3 štvrtiny zo zeleného. Zelenej bolo 40, 10, 30, to je 45, 45 deleno niečo. Polovička fialového je 11, zelená je 10, to je 21, 25, to je 5. Takže 40 deleno, čo? 49 sa dali čím? 3, 49, 4. A to som tiež asi nejakú chybu robil. Takže opäť končím. Dnes to nie je v poriadku.